Takže nebo to by také pravítejte u videa, ktorý Sold the Cow, je to taká... Takže koncept tejto hry je vlastne, že zahráte za kráľa alebo kráľovnu a vlastne si robí rozhodnutia a aby vaše kráľovstvo prosperovalo. To je celé. Royal Advisor. Môžem ti pomôcť robiť ťažké voľby. Povedz áno alebo nie, rozumieš? Áno, rozumiem. Dobre, vím, že to zvládneš. Potenciál tu Groma môže rásť. Musím to... A čo mám robiť najlepšie? Ok, dobre, to zvládneme. Že mi nejaká výčka chce múvnuť, ok, to chce múvnuť. Ok, to je svetlý, to dám peniaž, dobro nevadí. Taký duch. S nejakým majstrem si strašil ľudí, nebudeš mi strašiť ľudí. To je veľa, nebudem on si strašiť ľudí od toho. A čo by som to chcel? Nech si nejaké zlato, ok, držajte si peniaži. Kde si? Chlapci, my pôjdeme na mizinu. My pôjdeme veľmi rýchlo na zinu, vidím. Fú, tu je nejaký... ja som pán Blacksmith. Chcel by som si tu robiť shop. Aha, čiže... On si to zaplatí sám, tak chlapče si zaplatí sám. To je žiadny problém, predsa. Ukáži mi svoje skilly. Mám jeden deň. Počkaj, ja som... OK. Takže deň 2, máme to z pána ducha. You call this a castle? Áno. Tri question, je to tri question. Ok, to som vážne nepochopil, ale dobre, to nejaký... Ja som Little Timmy, máš pekný muž tiež. Máš raz mrzlinu? Áno, mám raz mrzlinu. Mám ich... Čo sa to... Prezáte sa na roku nejaký kido, tak u kráľovi a potom povieš, hej, máte radi sme sa, takže áno. Nejakí trotli prišli do mesta, máme ich veľká mnudia, no takže vidím to nejaký, nie. Mergu, ja fakt nechám čo s týmto problém s tým. Proste zatiaľ mám to čo aj teda, hej. Georgie. Hej, mám pre teba deal, pal, daj mi nejak tú tvoju... Me some of your people's happiness and some gold, sound good, nie, sound very bad, piece of. Next time, buddy, vypadni, také nepotrebujem. Čo je to? I accidentally end some forks out front. Can I just pay you back with gold? On niekoho omylom zežil. On proste omylom niekoho zežial. 5 ľudí mi zežial a teraz som prišiel pýtať, či ma zaplatí. Ty si debil. Dokonca sa obliť od Chestera. Babička prišla. Ahoj si tak. Môžem si pošiť coinu na newspaper? Áno, jednu coinu. Ok, doslova jednu coinu, takže v pohode. Jednu coinu máme. Zase tento pán duša, kde je to hunting service? Som pre, nechcem hunting service. Nechcem hunting service, ja nepotrebujem huntovať mojich ľudí. Nejaký elitiel. Že nejaký je teda nejaký toto na Battlefield, kde mať nejaký nesem, aby pracovali, áno. Vlastne obyvateľ, easy. Zatiaľ je to veľce easy ako toto. People souls for gold nie. Neviem, čo sa snaží, ale ja mu akože nebudem dávať ľudí. Čo to je papírus, akože, že my má nejaký, že si myslíte cool, ale ho kamarátky hovoria, že není cool. Je cool, je veľmi cool. Epic is like that. Áno, je najviac cool. Ty úplne cool, najviac na svete. Hey, little back, hello. Ok, máme toto vampíra. Lil Fang. Nejaký rapper Lil Fang. Hello, friend. Kikrizu tu maj Magical Vampire Crystal. Taký chcem kriziovať do Magical Vampire Crystal.
bude. OK, to bol na hovnu vám páči. Kamoško, možno by si bol zaujatý o taký zaujímavý deal, good deal friendly, and ja som aniel. Mohom ti doniesť happiness. Bude to stať trochu dobre, how about this? It's I happy. Daj mi to zlata a budú si kýsť nic happy. Ja som dvakrát odkopol, nie, odkopol som znovu. Dang it, let's go to make something around here. Už bych chcel na toto, happiness, lebo sám skopina. O môj vidu. Call it the castle, áno, chápu, že tam bol, že to kúlujem castle. Ten joke je tady degeš. Zavička. Spirit is appearing, but then perhaps she killed them enough time to go. Spirit is around the first door, but then if you see, what do you say? Duch hunting will make decent off. Takže ona ostraší tých duchov v okolí, keď ja jej dám 200... Dobre, ja som mi len tak dosť, na to bude dobrý investment, dúfam. Rozpoň, keď mám Vampire 300, nie. Nebudem to vedieť, no minule som mám zabil ľudí, debil. Až sa mi zabil, strátil jednoho vlastného hopina, dobre, neviem. Asi nie. To je nejaký slime. Vincent, maybe I'd be Vincent. Hey, just stop calling me slime ball, it hurt my feelings. Áno, v pohode. No thanks, boss. Nevolajte ho, chlopci, nevolajte ho slime ball, ugáža ho to. Takže si môžete zobrať day off, zober si day off, poď na party. A také, poď na party. Poď, to je ten papirus, to je chlopci, ten papirus, ktorým sa povedal, že je cool. Je on. Do you got a skeleton on your own, do you know? Don't you find weird that you can't see it? Áno, je to veľmi weird, je to veľmi weird. Yeah, it's pretty weird, don't you know too much. Takže akože mám skot. One of prisoners has made me get some gold off for you after you capture. I have money off. Alright, okay, dobre. Recaption ho. Ale dochádza vám peniazy, daj im peniazy. Have you been scared sometimes because you could attract tourists? Are you interested? Áno. Koľko nejaký nie je tourist. Uuuu, okej, to bolo dobro, dobre, to bolo dobre, dobrý celku. The circus in town, uuuu. Mám tu konca zlato, nice, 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 nice. To bol dobrý deal s tým celku, som chlopci. Dobre, máme ďalší deň. A prichádza sem rytierník, nice. My lord, I'm upon the preacher's quest. Pon na preacher's quest. For the king, I shall return to you, Lord. Ide na Trisha's quest. Gloomy. Hey, Slime Day, good present for me? Áno, chlopče, koľko si ide. Veď gold ide, v pohode, Slime Day. Vincent, dnes si Slime Ball. A tu máš peniaze na Slime Day. Začo to baví, začo to baví. My late day is a man for asking you to join your guard. He got an empire to look a little shifty. What do you think? Should we take chance on the stranger? Áno. Indeed. More souls will help us. Presne tak, viac svojho doma pomôže. Nejaký babička ešte. I read a nice story in the paper today. Isn't it a lovely day? Áno, je to lovely day. Very good, dearie. Nádherný deň je dneska. Od toho oko. All thing I eat just staring at me. Does it want something? Môžu zapnú afila. Je to zase nejaké ťažia šalo, ktoré. OK, chlopče, bye. Dám peniaži, proste. Prišlo oko a dajú tým peniaži. OK, v pohode. V pohode. Další deň ide. A to tu je zase Royal Advisor. Builders want to confirm more houses in the town. Decker, Decker, Old Ridge, Spend it in the much faster. V pohode, pokon, že je. 102 a... No, to bolo. To je nejako veľmi to všetko z toho cirku, čo som zarobil. Ale zarobil som to viacej. Je fajn, keď mám nejakýto Vampire Chris. Ja na to mám ešte jednu šancu. OK, dobre, už to nikdy nerobím. Už to nikdy nerobím. Tým, že zabíjaš ľudí.
hovať neskonca. Buď veľký počet iných spôsobov garážu, pretože to je zahra pre svete ráno, pokiaľ kúpim koľko 20 v pohode. No bo to tento čas, čo si myslím, že aj som tu insan. Chester, dám ti radu, nikoho nežer, dobre? Chester, nikoho nežer. A zase tu papírus. Do you find me humor? Aha, funny humor, to už nejaká kosta mi zdá, ano, ne, that's funny. Ja, ne, ano, je to veľce vtipné, funny, haha. Cirkus máme cirkus. Take 7 complete, máme jeden týždeň. Dobre, teda. Ideme na ďalší deň. Sanda, to je strašná sanda, si ten skúd. Nebo ten adres for LNT team. Should we use them to be better ranks? Áno, použijeme na be better ranks. 15 ľudí nám poslali, inak mne sa mi to pekne stáva. Stolička tu sme. The speed up is right now, but perfect should they often go. I know speed will always improve. No, let's see, which will be the 200. Ona skemuje, ona plná skemuje, ale nevadí. Oh. Hello, sir. Were you looking this barber in your code? Yes, I'm looking. Best. Ok, mám inho, to bolo easy. Tento night sa vrátil. Milo, I return. I'm ashamed to inform you that I return with nothing. I shall show myself to the dungeon. Akože ťa potom nebudeme ťa trestať. You forgive me? Oh, kind of gracious love, bless you. Nebudem ho trestať do ulici, on chcel ísť na adventure quest, a ne, ja som ho neposlal, akože. On tam chcel ísť. That mean to hire early has gone missing, sir. Shall we send search party? Áno. I must find at all cost. Prosím, mi nech nekoho človeka by osvíkať. The work is caption, I ask you to be resulting in tax income. Okay. Možno nás ľudí. Nič mi stačí peniaze na tú výčku. Dobre, dajme si ešte posledný deň, podľa mňa. Taký magician, wizard, assassin 2, and you might some magic, anything could happen. Ak mi zazabíš ľudí, tak ťa za... Ty vy... Môžem niekto povedať, prečo mám taký neschopný človek, ne, povedem, upíl mi dvakrát niekoho zabiť, tento niekoho, ja, on mi vo vraždi obyvateľ, kašlo na magiu, magia je scam. My body, two time, witchcraft. Mr. Tiny, can I have some gold to upgrade, ak mi zabiješ mi viac ako 20 v pohode. On mi zažial 100, on mi zažial, ja som myslel, že nejakú malú. Just stay. You ever see a treasure chest, do a bad thing? Tam je ešte čo vzvetí, to nie. Ja viem, že... Vlado! Ja viem, že som tento... Je potom peniaze, takže môžem dať peniaze. Ajej! Takže vypadá, že to taká loteria asi, lebo som to robil. A sa tam niekto robí, ak si ten Defeat a I know you man, 200 gold would make it, nemám peniaze, sorry. Nothing for now, I don't know anything changes for your gold. Ok, sorry, nemám peniaze. Happiness minus 7, ale nemám peniaze, reálne. Ale mám sa kúšiť, dobre, tak tam ešte tento deň teda, čo je za builder. Working condition are unsafe, will you please spend some gold improving, ale nemám peniaze. Ok, dobre, v pohode. Vychodím peniaze. Ale som moc milý, toto čo je ten za evil. Boys, it seems a cold much kick. May I join you? Áno. Pokiaľ mi zažiaľ špeľa. Ok, nič mi nežiaľ. Dobre, to som rád. Monke. Ok, you got a shiny coin. Yes. Ok, dal mi 5 coin. Vok. Is a pardon, may I rest the day off? Áno, chlopče, the birthday day off. Žiadny problém s tým, chlopče, chod na party. Party hra. Morning, demand myself to the roof. May I have some permission to raise my prices?
si môžete zvýšiť ceny, zvýšte ceny, chlapče, zvýšte ceny, wow, merci, merci. Navsíte, deň 10 complete. Poďme pekne 10 dní. Tu by som asi sekol tento part. Ak sa vám to páči, môžeme čo na to ďalšie, a to si na to ďalšie, lebo... Neviem, zatiaľ som ešte nesťujem také časti YouTube, že by som možno pýtať vás, niečo chcete, takže... A som si ďalšie, dúfam, že sa vám toto páči. A... Ak sa vám to páči, nezabudnite like a... čaute.